Piatý ročník programu Talenty Novej Európy je opäť veľmi náročný. Dostali sme rekordný počet pozvánok. Veľmi ťažko sa hodnotilo už prvé to zimné kolo a teraz je to rovnako ťažké. Bude to rovnako ťažké, pretože prezentácie sú veľmi kvalitné. No, máme tu aj nových porodcov, odborníkov na dané témy, takže verím, že to hodnotenie zase úspešne zvládneme. Vďaka grantu by som rád pokračoval v mojom štúdiu na konzervatóriu a rozvíjal svoje skladateľské vlohy. Som asi už 5-krát na tejto súťaži od jej začiatku a musím povedať, z každého roka mám dobrý pocit a sa tá úroveň stupňuje. Sme robotici a prihlásili sme sa do Talentov Novej Európy, lebo chceme ísť do Mexika. Talenty Novej Európy sú úplne super, lebo pomáhajú rozvíjať talent mladým ľuďom z celého Slovenska. Som získala grant, za ktorý som si mohla zakúpiť majstrovský nástroj, ktorý ma posúva dopredu. A dúfam, že aj tento rok dopadne tak, aby som čím ďalej, tým viac mohla rozvíjať svoj talent. Musím povedať, že som veľmi rád, že som tu mohol byť, lebo najprv som sa bál toho, že toľko súťažiacich a tak ďalej, že to bude nejakým spôsobom v tom mojom hektickom živote únavné, ale opak je pravdou, úplne ma to nabilo. Som veľmi rád, že táto podpora existuje a som až dojatý z toho, že čo tí mladí ľudia, že akú budúcnosť vlastne so sebou nesú, pretože tie iniciatívy, ktoré tu boli, tie kongeniálne deti, ktoré tu prišli a odprezentovali tu veci, ktoré som proste pozeral na to, že je to možné, aby 13-ročný chlapec riešil takéto úlohy, si sám zadal. Takže znova ďakujem a som rád, že som pri tom bol naozaj.